for your God's sake. You're a move of mine. I'll answer all the prayers that your lips place. Corrupt Bible lies. Je niečo, čo by si chcela popriať časopisu OK? Tak samozrejme časopisu čo najviacej čitateľov jednoznačne. Take you too far just to let go. Turn off your mind. Ja by som mu prijala čo najviac čitateľov, čo viac a viac vydaní, čo najdlhšom čase. Ďakujeme ti veľmi pekne. Medzi usporiadateľov tejto párty patrí aj klub Duplex, v ktorom sa to práve koná. A jeho manažerka Jarka Grnová je tu. Ako si zatiaľ spokojná? No, zatiaľ som spokojná, party prebieha v poriadku, je to mnoho známych tvári a myslím, že sú spokojní aj oni. A ako sa ti zatiaľ páči? Zatiaľ v pohode, je tu Monika Haková, čiže všetko je na poriadku. A ešte zablahoželaj niečo. Želám časopisu OK, aby sa mu naďalej darilo tak, ako sa mu darilo, aby nám prinášal každý mesiac také články, aké nám prináša, pretože je to jedno z mála čítaní na Slovensku, ktoré sa naozaj oplatí prelistovať si, pretože ostatné je bullshit. Časopisu OK by som prijala najmä veľa verných čitateľov a aby pokračovali v tej nebulvárnej, príjemnej a reprezentatívnej ceste. Je nám to veľmi príjemné niektorým ľuďom, ktorí sa snažíme o niečo. Volám sa Katarína Čunderlíková a chcela by som zaželať OK magazínu všetko najlepšie. Miro, ako sa dnes bavíš v Duplexe? Bavím sa výborne, na zdravie OK magazín. Čo prajeme? No veľa čitateľov, čo iné? Veľa čitateľov, veľa inzerentov. Tak vzhľadom k tomu, že to je najčítanejší časopis, tak nech sa mu darí aj naďalej. Ja prajem veľmi veľa ľudí, ktorí budú mať radi tento časopis, budú si ho kupovať na dovolenky ako taký akože prostriedok na zábavu, nové informácie a vôbec veci, ktoré človek nenájde možno ani na internete, ani nikde inde, len v tom časopise. Oslavujem a veľmi sa teším z úspechu. A povedz ešte svetový mier. Svetový mier! Hlavne všetko najlepšie k narodeninám, nech majú stále veľa čitateľov a nech si udržávajú tú svetovú úroveň.